Podozrivú detskú výživu si všimol zákazník v známom potravinovom reťazci tu v Eisenstadte. V mrkvovo-zemiakovej pochúťke vraj cítil zvláštny zápach. Vzorky následne potvrdili prítomnosť jedu na potkany. Výrobky sme preventívne stiahli z regálov vo všetkých predajniach Spar v celom Rakúsku. Prípadom sa v Rakúsku zaoberá Federálny úrad kriminálnej polície a žiadajú ľudí o zvýšenú ostražitosť. Podozrivé detské výživy im majú okamžite nahlásiť. Rakúsky úrad pre zdravie a bezpečnosť potravín hovorí, že objavené vzorky s jedom vyšetruje polícia tu v Eisenstadte ako podozrenie z pokusu o vydieranie. Do predajní Spar blízko slovenských hraníc chodia nakupovať aj Slováci. Spoločnosť im odkazuje, že výživy značky HIP môžu vrátiť. Spoločnosť hovorí, že s ich výrobkami niekto evidentne manipuloval a otrávil ich mimo výrobného závodu. Fľašky detskej výživy HIP, s ktorými sa evidentne manipulovalo, boli zaistené aj v Českej republike a na Slovensku. Pri analýze týchto fľašiek príslušné orgány zistili, že obsahovali jed na potkany. Polícia na Slovensku zatiaľ hovorí len o podozrení z kontaminácie. Policajný zbor v rámci medzinárodnej policajnej spolupráce obdržal informáciu o možnej kontaminácii určitej šarže výrobkov detskej výživy distribuovanej do konkrétnej predajne v Dunajskej Strede. Podľa našich zistení ich našli v obchodnom reťazci Tesco.